No tak ahoj, povedz mi, ako sa voláš? Jakub. Jakubko, a vieš, kde teraz si? Na akej škole? No na akej? Na 17. Áno, a páči sa ti tu? Áno. A ty už budeš prvák od septembra? Áno. A na čo sa najviac tešíš do školy? Na aký predmet? Na matematiku. Na matematiku? No a čo rád robíš? Hraješ futbal, hokej, alebo... Basketbal. Basketbal hráš? No to budeš budúci basketbalista. A vieš nejakú basničku alebo pesničku? Povedal by si nám? No a akú basničku povieš? No tak no môžeš začať. Kolo komínske, za 4 vínske, kolo sa nám pomáha, do vody nám popadala, urobilo bať. Ďakujeme, super. No tak vidíme sa v septembri. Pa. Ahoj. Ako sa voláš? Danko. Danko, no to je krásne meno. A páči sa ti tu? Áno. A čo sa ti zatiaľ najviac páčilo? Vystúpenie. Aké? Čo tu teraz je? Áno. No a čo tak máš rád? Hraješ nejaký futbal? Alebo rád kreslíš? Aj futbal, aj hokej. Aj futbal, aj hokej? No to tu máme budúceho šampióna. Takže ideš k nám do prvého ročníka? Budeš prvák? Áno. Áno. Takže páči sa ti naša škola, áno? Áno. No tak super, tešíme sa. Ako sa voláš? Dianka, no a Dianka, ty budeš prváčka na našej škole od septembra. Áno. Áno, a na čo sa najviac tešíš? Na bračeka a sestričku. A máš niečo, čo sa ti akože nejaké zaľúbi, ktoré rada robíš, kreslíš, spievaš? Čo najviac rada? Kreslíš? A ja rada kreslím. Tešíš sa do prvého ročníka? Áno. A už si prešli celú školu? Áno. A čo sa ti tu najviac páčilo? Knižnica. A vedela by si nám povedať nejakú básničku? No tak môžeš kľudne. Kohučík jarabí nechoď do záhrady bola, bo keď ťa zabijú, tak ťa pochovajú. Ďakujeme. Povieš, ako sa voláš? Povieš nám? No povedz. Tamárka, no to je krásne meno. A chceš nám povedať nejakú basničku? Hej. No povedz. Môže začať. Po čom túži žabka? Jedného dňa žabka milá, povídaj zatúžila. Až raz bude vhodný deň, splní si svoj žabí sen. S duchom plň v hrdle váky, vyspevuje kvaky, kvaky. Dobre vie, že vešáka na kvákanie priláka. Spýtuje sa malých ikier, objaví sa ten môj rytier. Keď tu zrazu z jazera, žaby pric k nej pozerá. Krásne to bolo. Ahoj, ako sa voláš? Hanka Kopčíková. To je krásne meno, Hanka. No a ako sa ti páči tu na našej škole? Dobre. Pekné, áno. A ty budeš prváčka od septembra? No povedz, budeš prváčka teraz? Nebudeš ešte, nie? Ešte nie. Ešte nie, až na budúci rok? Potom? Áno. A na čo sa najviac tešíš potom do školy? Na výtvarnú. Na výtvarnú, takže rada maľuješ? Áno. A zarecitovala by si nám nejakú basničku? Áno. A akú? O dovolenke O viem. dovolenke, no tak môže začať. No, tu pekne do mikrofónu. Jana Barilová dovolenka. Od pondelka kocúr Zdenko premýšľa nad dovolenkou, že zoberie svoju micku na poriadne exotickú dovolenku do Indie. Vraj tam veľa myší žije.
V útorok už kufre balí, plavky, klobúk, župan malý. A v stredu s Mickou zistili, lístky sme nekúpili. A tak teraz starosť majú, kde sa lístky kúpiť dajú. Ide kocúr za bocianom, v dovolenkách je ten pánom. Bocian, mám ja prosbu veľkú, či sa dá na dovolenku lístok kúpiť u teba? Aj pre Micku mi treba. Bocian krídlom zvíri prach, lístky kúpiš v cestovkách. Ide Zdenko do cestovky, metrov prejde hádam stovky. Listuje tam katalógy, hľadá, kde je veľa vody, pekné domy, veľa výšin a či je tam aj dosť myší. Páčia sa mu malé divy, nestíha sa Zdenko diviť, keď odrazu zbadal cenu. Zobral doma svoju ženu na prechádzku po záhrade. Pozri, tu máš myši všade a je tu aj trochu vody, ba i v plavkách môžeš chodiť, lebo kocúr ľudia zlatý nemá účet, nevie platiť. Či už chcel alebo nie, zostal doma povinne. No tak povieš nám, ako sa voláš? Volám sa Sara Zbrická. Sárka, no a do akého ročníka chodíš na našu školu? Do 3. Do 3. A zarecitovala by si nám niečo, nejakú básničku alebo zaspievala? Áno. No tak môže začať. Daniel Hevier, škola v dobe kamennej. Škola v dobe kamennej musela byť trápenie. Žiaci rili do kameňa, prídavné aj iné mená. Letopočty, vzorce, značky, trápili sa žiaci žiačky. Škola v dobe kamennej musela byť trápenie. Miesto pera mali dláto, že sa nevyboduj na to. Mali však aj veľké svaly, keď sa takto zabávali. Škola v dobe kamennej musela byť trápenie. Keď špongia vyletela, tak im mohla rozbiť čela. No a s jednou školskou mapou trápilo sa 14 chlapov. Škola v dobe kamennej musela byť trápenie. A učiteľ, Páne Bože, bol odetý v kúsku kože. Občas zreval, dvere zavrí, zízajú sem dinosaury. A čo dnes? Učíme sa v škole veci, o cicavcoch, o kráľoch, samej také pekné reči, ako násobilka dvoch. Obsah štvorca, obsah válca, koľko zubov zajac má, dĺžku šimpanzovho palca. Mňa však iné zaujíma. Je život na Marse? Čo nosia Marťanky? Tak kto mi odpovie na tieto hádanky? Majú aj tam diskotéky a je škola povinná? Dá sa tam piť voda z rieky a čo píšu v novinách? Ako sa tam ľahko žije? Kto mi povie, vážený? A či niekto zvedavý je, či je život na zemi? Krásne to bolo, ďakujeme ti.